Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Už dlho sme tu nemali Svetové ekonomické fórum. Svetové ekonomické fórum zverejnilo v novembri tzv. Bielu knihu, v ktorej podrobne uvádza potrebu globálneho riadenia v dôsledku života v rámci budúceho internetu alebo tzv. Metaverza, ako aj potrebu digitálnych metód overovania identity používateľov, ako aj zmienku o úlohe biometrických senzorov. Všimnite si, metaverzum alebo metaverza uvedená v dokumente je všeobecným pojmom pre zmiešanú realitu v rámci budúceho internetu a nenevyhnutne vlastným podstatným metom Meta, špecifickým systémom spojeným s Facebookom a Markom Zuckerbergom, ktorý je sám o sebe špecifickým metaverzálnym projektom. Biela kniha Zdieľané zodpovednosti v zmiešanej realite, pokrok v riadení na internete budúcnosti, to je názov tej bielej knihy, sa zaoberá teoretickým riadením a riadením budúcich systémov informačných technológií, navrhnutých pre ľudí, aby v nich zažili širší digitálny život. Biela kniha oznámila, že potreba globálnej vlády je naliehavá v dôsledku neustáleho rozvoja internetu. Súčasná správa internetu je decentralizovaná a roztrieštená, čo zdôrazňuje naliehavú potrebu spoločných rámcov globálnej správy. Píše sa v Bielej knihe na strane 8. Biela kniha definovala, z čoho pozostáva tento budúci digitálny život a tvrdí, že riadenie sa musí vyvinúť tak, aby zahŕňalo aj riadenie takýchto systémov. Konvergencia a prijatie kľúčových nových technológií, ako aj rozšírená realita, spárovaná s umelou inteligenciou 6G internetu vecí, blockchainom, robotikou, digitálnymi dvojičkami a tak ďalej, poháňa internet do novej zmiešanej reality, často označované ako metaverzum alebo internet budúcnosti, píše sa v Bielej knihe na strane 4. Niektorí technológovia veria, že metaverzum je skúsenostná vrstva alebo vrstva rozhrania budúci internet, ktorý bude podporovaný škalovacími technológiami ako je CSR z hardware, umelá inteligencia a distribuovaná ledger technológia DLT, vrátane blockchainu a iných aplikácií. Táto zmiešaná realita si vyžaduje súdržný manažerský prístup, ktorý berie do úvahy rastúcu interakciu medzi digitálnymi sieťami, hardverom, softverom, údajmi a normami a očakávaniami fyzickej reality. Táto správa poskytuje víziu toho, ako sa musí manažment vyvíjať, aby dokázal čeliť jedinečným výzvam, ktoré predstavuje táto nová paradigma zmiešanej reality. V Bielej knihe sa uvádza, že ako sa tieto nové technológie vyvíjajú, menia sa ich aj potenciálne škodlivé účinky na používateľov internetu. Je potrebné poznamenať, že dokument definuje povinnosti ako hlavný pojem a nešpecifické povinnosti. Digitálne priestory sú už dlho fórom pre kruté šikanovanie, obťažovanie, zneužívanie, vykorisťovanie, narúšanie súkromia a tak ďalej. Zmiešané fyzikálno-digitálne priestory uvidia zhoršené formy týchto problémov. Píše sa v Bielej knihe na strane 14. V zmiešanej realite ľudia nemôžu nevidieť alebo nezažiť interakcie. Aj keď dnes ľudia nemôžu nevidieť alebo zažiť realitu, typy priestorových zážitkov, ktorým môže byť jednotlivec vystavený, prinášajú dynamické, vyvíjajúce sa hmatateľné a vnútorné vnímajúce zážitky. To podčiarkuje naliehavosť doľaďovania a implementácie súboru hlavných záväzkov. Ako taký dokument podporuje potrebu digitálnej identifikácie na prepojenie používania internetu s ich skutočnou identitou na účely zodpovednosti, tzv. Správa identity. Zahŕňa umožnenie vhodných opatrení na riadenie prístupu k identite jednotlivcov interagujúcim so systémami informačných technológií s cieľom umožniť správu prostredníctvom takýchto systémov. To môže podľa potreby zahŕňať aspekty osobnej identity, digitálnej identity, entity alebo digitálneho vlastníctva a ich súvisiaceho vlastníctva uvádza sa v Bielej knihe na strane 17. Infowars nedávno informovala o biometrických digitálnych identifikačných systémoch, ktoré sa v súčasnosti používajú na prepojenie fyzického tela, teda biometrie, s digitalizovanými informáciami, pokiaľ ide o používanie biometrie súvisiacej s internetovými aktivitami
Kľúčovú úlohu v tejto internetovej transformácii zohrávajú biometrické senzory podľa tzv. Bielej knihy. Hardverové zariadenia ako sú smartfóny, biometrické senzory a senzory internetu vecí a náhlavné súpravy VR hrajú kľúčovú úlohu v tejto transformácii tým, že menia spôsob, akým jednotlivci interagujú s internetom a navzájom. Píše sa v Bielej knihe na strane 7. Tieto technológie stierajú hranice medzi online a offline životom a vytvárajú nové výzvy a príležitosti, ktoré si vyžadujú koordinovaný a informovaný prístup zainteresovaných strán na efektívnu navigáciu a riadenie. Stieranie hranice medzi online a offline životom môže naznačovať, že online aktivita používateľov internetu je spojená s vlastnosťami ich fyzického tela, tlačky prstov alebo skény tzv. Očnej buľvy. Biela kniha tiež pojednáva o tom, ako tieto budúce technológie predstavujú príležitosť na predefinovanie operácií globálnej vlády, označované ako globálna spolupráca viacerých zainteresovaných strán vo vzťahu k internetu. Táto biela kniha funguje na predpoklade, že metaverzum predstavuje kritickú príležitosť na predefinovanie noriem dnešného internetu a najmä riadenia internetu. Ako technológie napredujú tieto nové inovácie a ich riadenie naprieč obchodnými jednotkami, geografickými oblastiami a jurisdikciami predstavujú príležitosť na predefinovanie noriem a vytvorenie bezpečnostného, inkluzívneho, prístupného, odolného a spravodlivého metaverza. Tento budúci stav je však možné dosiahnuť len vtedy, ak sa zainteresované strany z priemyslu, vlády, akademickej obce, občianskej spoločnosti zosúladia s prístupom na prvom mieste komunity, ktorý zabezpečí, že metaverzum a jej podporné technológie budú sociálne a ekonomicky prospešné pre všetkých, uvádza sa Biela kniha na strane 3. Dosiahnutie tejto vízie si vyžaduje trvalé odhodlanie implementovať účinnú budúcu správu vecí verejných. Tento dokument načrtáva a tieto záväzky a vyzýva na globálnu spoluprácu viacerých zainteresovaných strán na ich splnenie. Vo všeobecnosti sú zainteresované strany tí, ktorí majú túto príležitosť na zmenu. Ekonomické fórum presadzovalo myšlienku kapitalizmu zainteresovaných strán, čo je globálna ekonomika, ktorá pracuje pre pokrok ľudí a planétu. Uvádza sa v knihe Klausa Schwaba na túto tému. Inými slovami, posilnenie globálnej podnikovej kontroly v oblasti riadenia uprednostňuje hodnoty, ktoré ekonomické fórum považuje za dôležité. Prijatím týchto záväzkov môžu zainteresované strany formovať budúci internet, ktorý vyžaduje inováciu a zodpovednosť. Medzi ďalšie kroky patrí zosúladenie globálnych noriem a politik s týmito záväzkami a vytvorenie fór viacerých zainteresovaných strán na podporu spolupráce, uvádza sa v Bielej knihe na strane 4. Vyhlásenie o vylúčení zodpovednosti uvedenie v dokumente na strane 2. Tento dokument vydáva Ekonomické fórum ako príspevok k projektu náhľadu alebo interakcií. Zistenia, interpretácia a závery uvedené v tomto dokumente sú výsledkom spoločného procesu uľahčeného a schváleného Svetovým ekonomickým fórom, ktorého výsledky však nemusia nevyhnutne reprezentovať názory Svetového ekonomického fóra alebo celého rádu jeho členov, partnerov, respektíve ďalšie zainteresované strany. Uvádza sa na strane 2 tzv. Bielej knihe. Toľko nový dokument ekonomického fóra. Všimnite si to hrajkanie sa so slovičkami, ako to oni vznešene prezentujú ako nejakú prospešnú vec, ale pritom v týchto slovičkáreniach sa skrýva diabol. Komentujte, váš Miťo Pepe.